Čaute športovci, som veľmi rád, že čoraz viac športovcov popri cvičeniu s činkami a v posilovni prichádza na to, že šport sa dá robiť aj iným spôsobom a veľa ľudí, odkedy sme my v nových priestoroch, hlavne hovorím teraz k cyklistom, zistujú, že cyklistika nie je to len o bicyklovaní sa vo vysokých intenzitách, robiť nejaké intervaly, ale ak sa venuješ cyklistike a samozrejme máš v pláne aj pretekať, pretože čoraz viac hobíkov, cyklistov sa zúčastňuje aj rôznych maratónov, rôznych pretekov, ktorých je na Slovensku neurekom, tak chcem im povedať, že keď chcete vyhrávať, keď chcete tvoriť hru na pretekoch, byť v tých čelných umiestneniach, tak vy musíte teraz z jary najížďať kilometre, robiť tréning objemový. To je to isté, ako keď kulturista alebo nejaká fitnesska chce vybudovať krásnu svalnatú postavu, tak musí najsám prv tie svaly nabrať. Hej? Čiže to sa volá objemová príprava, kedy cvičíte alebo cvičia títo športovci s ťažšími hmotnosťami, robia menej opakovaní a vtedy majú naberacie obdobie a potom príde fáza, kedy majú tvarovacie obdobie, keď sa zniží príjem energie, tréningy sú vysoko intenzívne a tá postava sa krásne vyseká. Urobí sa separácia svalstva, tuky sa odbúrajú. A toto isté platí aj pri športoch vytrvalostných. Teraz je tá doba, prichádza jar, pekné počasie, kedy by ste mali najížďať tie kilometre, robiť naozaj dlhé tréningy, 10 hodín do týždňa by ste mali byť na tom bicykli, aby ste posilili ten kardiovaskulárny systém a pomaličky pripravili to telo na vysokú intenzitu. Ak nebudete mať objem tréningový, viete sa zraniť, pretrénovať alebo si ubližiť. A čoraz viac týchto športovci zisťuje, že športová výživa a výživa, strava je proste jednoducho patrí k tomu, aby ste boli úspešní športovci. A ja vám teraz ukážem balíček, ktorý je vytvorený pre všetkých vás, ktorí sa venujú športom vytrvalostným. Takže v prvom rade potrebujete pitný režim. Iso Power Energy, vynikajúci jontový nápoj, hypotonický, izotonický, obsahuje elektrolyty. O tom sa už teraz strašne veľa hovorí, teraz to už každý influencer vie, čo sú to elektrolyty. My to už predáme niekoľko desiatok rokov, takže tí, ktorí sa venujú športu, dlhodobo vedia. Sú to základné soli, ktoré prenášajú elektrický impuls do srdca, svalu a nervov. Ako náhle máte málo tých elektrolytov v tele, minerálov, prichádza nerovnováha a organizmus sa rýchlo vysolí a prichádza únava toho organizmu. Môžete dostať aj svalové krče, kedy vás potom telo vypne a ste skončili. Takže ďalšou látkou alebo prípravkom sú vynikajúce BCAčka, sú to aminokyseliny esenciálne. Podotýkam pre ľudí, ktorí nejedia mäso, je to kľúčová vec, pretože bielkovina z rastlín nikdy nebude mať také množstvo esenciálnych aminokyselín, ako má živočíšna bielkovina. Čiže BCAčka sú naozaj skvelá alternatíva pre tých, ktorí majú teraz dlhé tréningové nejaké obdobie, kedy naberajú ten objem, či ste niekde v zahraničí, v Španielsku, Chorvátsku a jazdíte každý deň vyše 3-4 hodinové tréningy. No a potom neodlučiteľnou časťou strávy sú bielkoviny a k tomu vám ponúkame 100% Whey Excellent Protein, ktorý je vyrábaný v 23 príchutiach, žiadne arómy umelé, žiadne farbivá, čistá poctivá bielkovina, dve odmerky obsahujú až 27 gramov bielkovín, čiže toto je vhodné pre všetkých športovcov a aj pre všetky vekové kategórie, od nejakých 15 rokov až do 120. Hej. Takže tento balíček je teraz na našom e-shope vytvorený pre všetkých tých, ktorí sa snažia budovať nejakú objemovú prípravu, ak sa venujú športom vytrvalostným. A v ďalších videách budeme hovoriť o nejakých športoch silových, prípadne nám môžete napísať otázky a my veľmi rádi zodpovieme každému z vás, na čo sa bude pýtať. Podotýkam, že ešte v tomto balíčku je možnosť vybrať si jednotlivé príchute, čiže vy si tvoríte hru. Nie sú to balíčky, ktoré sú nami vyskladané a vy si musíte kúpiť. Nie, tak to nefunguje u nás. U nás si vy tvoríte hru, tak to znamená, že vyberáte si príchuť podľa seba na Iso Power Energy, príchuť podľa seba na Excellent 100% Whey Protein a takisto príchuť podľa seba na BCAčka o značky Body Nutrition. S týmto prichádzame my
Sme športovci, vieme, čo šport obnáša a vieme, čo máte využívať a ako výrobky majú hlavne účinkovať. A preto nás teší, že stále vo väčšej miere nás oslovuje práve komunita športovcov a preto vieme hneď podať informáciu, čo bude pre vašu športovú aktivitu vhodné. Takže ahojte, verím, že ste zdraví, makate a vidíme sa v sezóne 2026, vážení. Čaute.